Chirurgovia z detskej ortopédie v Žilinskej nemocnici majú za sebou unikátnu operáciu. Len trojročného Mareka doslova o 5 minút 12 zachránili pred vozíkom. Ako ročné dieťa bol v rodine, kde sa vyskytla tuberkulóza. Marek mal opakovane zápaly plúc. Dva roky potom si na ňom táto zákerná choroba vybrala svoju daň. Nie však na plúcach, ale na chrbtici, čo je skutočne raritné ochorenie. A problém je v tom, že je to veľmi raritné ochorenie. Táto kostná komplikácia je veľmi zriedkavá u detí. V podstate za 19 rokov mojej praxe je to prvýkrát, čo ja to vidím. Nemocnica v Dolnom Smokovci poprosila o pomoc tú Žilinskú, ktorá je známa svojou dobrou detskou ortopédiou. A v prvom rade ma zaujímalo, či epidemiologicky neohrozíme zariadenie, keď takéhoto pacienta príjmeme. Ale po vzájomnej konzultácii týchto odborníkov, včetne pani primárky, a ubezpečení, že neriskujeme nič neprimerané a že dieťa tu treba pomôcť, tak sme ho prevzali do liečby. Treba vyzdvihnúť v tejto súvislosti predovšetkým prácu stredného zdravotného personálu, lebo nemal tam Marek rodičov, takže bolo to také, že sme tie sestry nahrazovali aj túto stránku. Marekovi hrozilo ochrnutie. Operácia trvala 2 3/4 hodiny. Teraz je však nebezpečenstvo už zažehnané. Marek už dobre pravidelne jedáva a dokonca sa na svet okolo seba usmieva. Ešte minimálne 3 mesiace bude v nemocnici. Ako ďalej, ukáže čas. Chlapec sa má výborne. Skutočne myslím si, že ten stav môže označiť ako veľmi, veľmi dobrý. Ak lekári posúdia, že rodina bude schopná postarať sa o Mareka a striktne dodržať jeho liečbu, môže byť už o štvrť roka doma a zdravý.